Máš chuť na zdravšie Snickers kocky? Poď, ukážeme ti ako na to. Stačí, keď v miske zmiešaš ovsené vločky, proteín a arašídové maslo. Podľa potreby môžeš pridať aj biely jogurt, aby si vytvoril hustú hmotu. Tu potom natlač na dno formy. Ďalej nasyp ďatle do misky a zalej ich teplou vodou, aby zmekli. Hoď ich do mixéra spolu s arašídovým maslom, arašídovými orieškami a sladidlom podľa tvojej chuti. Všetko spolu rozmixuj tak, aby ti vznikla krásna krémová vrstva, ktorú natrieme na vločky. Na vrch môžeš pridať ešte pár orieškov pre extra chrumkavosť. Ja som pridala mandle od pána Kukučku pre vyváženie chuti. A nakoniec to najlepšie. Všetko polijeme roztopenou čokoládou s trochou kokosového oleja. Necháme na pár hodín stuhnúť v chladničke a potom nakrájame na menšie kocky. A je to jednoduché, rýchle a hlavne brutálne dobré.